Zdravím všetkých milovníkov diletučarskej divočiny. V minulom vlogu ste videli sovičata s rodičmi. Dneska, ak sa podarí, by som chcel natočiť nejaké letovky nad polom a nejaké to lovenie a takéto, tak držte palce. No, na tomto poli vľavo by sa mohla teoreticky objaviť ešte tak polhoďka času, ale radšej som prišiel skôr, keby náhodou, lebo nejaké 3-4 dní dozadu sme ich tu videli, teda jednu, ako nádherne lovila nad tým polom tak pol metra a ešte bolo celkom vidno, takže mohla by sa ukázať. 8 hodín preč, zatiaľ ani náznak. Idem sa pozrieť tu navyššie za tieto kriaky, či náhodou nebude na týchto miestach loviť. To je to, že tá ona môže loviť hoci kde. Ona môže loviť po celom poli. A to sa čudujem, lebo je tu ďatelina. Ale síce aj sokoly tu lovia, takže ak dokáže sokol uloviť ďateline, tak aj sova. No je to tu také, že ona lieta fakt pol metra nad tou ďatelinou, takže ho ani nevidno odtiaľto, keby to aj bola. No nič, keď niečo natočím, tak sa ozvem. Tak, sovička sa nám tu objavila. Tu v týchto miestach, ale hodne ďaleko a vyzerá, že niečo ulovila a odletela preč, ale ja si myslím, že ona sa ešte vráti. Len to je to, že ona sa môže vrátiť tu na toto miesto alebo sem. Videl som, ako tam sadla na strom a vôbec neviem, čo bude na... Aha! Vyzerá ako plamienka drema. Á, tam je. Na strome. Vyzerá ako myšiarka močiarna, ale je to myšiarka ušatá a je strašne ďaleko. Neviem proč. A pozerá rovno na nás. No a teraz som mu stratil. Aha, vidím ju. Tak, videjko. Také má biele okuliare zvláštne. Rovno na nás pozera. Aha, teraz na pole. A ide. Tam dozadu a tu na taká biela je skoro. Ja by som navrhoval, aby sme sa presunuli bližšie. Počkaj, akurát je v tráve, možno ešte niekde tam do trávy. Dobre, ja sa skúsim presunúť bližšie, viac menej k tomu plotu. To je to, čo človek nikdy nevie. Raz je tam. Človek si môže tu nachystať dobrý flek a sovička sa mu ukáže úplne inde, no. Ale tak to je tak so všetkými zvieratkami. Na tú vzdialenosť, čo som, oni sú celkom tolerantné, takže si môžem dovoliť tu takto stáť a v podstate ich nerušiť pri tom lovení, čo je super. Pred chvíľkou ulovila myši skuriadnu a niekam s ňou išla asi
asi kumláďa tam, takže mám nejakých 50 minút, kým sa vráti naspäť. Čo viem, tak ho tam čakala asi samica a on vždycky priletel, dal jej myš a odletel zase naspäť, takže dúfam, že sa vráti, len kto vie, či sa nevráti tadeto. Dobre, počkám ešte na jeden prílet. Samec asi odletel na hniezdo, teda kumľaďa tam, roztrúseným kade tade. A čakám, že sa každú chvíľku vráti. No ja skúsim ešte nejaké fotky urobiť a pomaly pôjdem. Možno to budú také roztrasené videjka, no ale tak nedá sa inač, keď takto z ruky. Na to, že to je z ruky, ja si myslím, že to je super. To, keď som mal starú 400 5,6, to nebolo mysliteľné takto natočiť z ruky. Takéto zábery ešte takto v šere. Ono kebyže není zamračené, tak ešte relatívne svetlo je pekné. Ale už je toho menej, každú minútu to vidno. No čo, nám tomu ešte 10 minút. A tam už sa svietia v oknách. Foťak ešte preostruje. Ešte by to šlo na nejaký pekný panning. Trošku keď bola ďalej tá sova, až tam, skoro pri tých panelákoch, tak už mal trošku problém so strením na ňu, lebo bolo tam veľa vecí, ale keď je takto blízko a má pekný horizont, tak akože tento ostrí parádne. Ešte keby sa tu nejaký medveď chcel zjaviť. Tak vyzerá, že na dneska je to asi všetko. A poberiem sa ja pomaly domov robiť videjko. Oni tu lietajú pravidelne, takže ak by náhodou bolo ešte nejaké pekné počasie, tak by som skúsil možno natočiť nejaké pokračovanie krajšie. Dobre, tak díky za sledovanie, snad sa vám videjko páčilo. Kľudne mi dajte odber a vidíme sa v ďalšom vlogu.